Dome kultúry vo Svidníku sa počas uplynulých dní konalo predstavenie divadelnej komédie Darček, hereckom obsadený Andrej Profantovej a Joža Pročka. Ja už som tu bol určite a v 98 sme tu mali plno akcií a myslím, že aj JPP som tu robil a Slavikov na ulici určite. Svidník je fantastický. Tak na tanky, kto si nepamätá, počkaj, na tanky, kto si nepamätá, to nie je dobrý človek. V posledných rokoch ho už premiérak na obrazovkách nevidieť, a tak nás zaujímalo, či sa to zmení. V živote človeka sú chvíle, kedy je hore a kedy je dole. Kedy je na televíznej obrazovke a kedy nie je. Kedy je mladý a kedy nie je. Teraz už nie som mladý a nie som na televíznej obrazovke. Mladý už nebudem, ale na televíznej obrazovke ešte možno. Vyberám si projekty naozaj ako... nerobím seriály, mám na to svoj dôvod, ako Roborod. A keď príde niečo dobré, ale naozaj dobré, tak nepoviem, že nie. Ja som ponúkol dva svoje projekty, ani jedna televízia nechcela, takže zatiaľ... A tie ponuky, čo chodia, nie sú také, ktoré by, nie že ma oslovili, ale myslím si, že by neboli lepšie ako tie, čo som robil ja. V divadelnej komédii si manželku Joža Pročka zahrala Andrea Profantová. Opýtali sme sa, ako sa so svojou rolou stotožnila. No ja hrám úlohu manželky a ja teda musím Joža držať na krátko a myslím, že mi to ide. A viete si predstaviť, že by ste boli manželmi i v reálnom živote? To by asi nefungovalo. Alebo jedine by to fungovalo tak, ako na tom predstavení. Čo mi ta Zuzička priniesla? Udice! A o čom je vlastne Darček? Darček je veľmi špecifické predstavenie, pretože sme si to vlastne vymysleli z 90% sami, celé predstavenie. A je to urobené s pánom režisérom Krasulom, ktorý je výborný režisér. Andrejka je tam fantastická. Andrejka Zimániová Profantová bola so mnou v divadle už v Trnave. Potom 10 rokov študovala muzikál vo Viedni a keď sa vrátila, tak chcela hrať divadlo opäť, tak urobila s babami predstavenie a teraz toto so mnou. A to predstavenie je o Vianociach. To je o tom, čo robíte doma na Vianoce vy, čo robia vaše manželky a nebudem vám nič hovoriť, to treba vidieť. Tak kričí, nech títo ľudia, čo tu nakupujú v hypermarkete, vedia, že taká krásna a mladá žena musí nakupovať sama. Manžel je určite na pivo. Manžel je doma. Doma. Keby si to videla, kde je manžel. Doma. No vidíte, a to vás nemohol zobrať autom. Asi nemohol, dovolíte. Počkajte, dovolte. Ja budem vaša mrečka, náš traktor, návšte to na mňa od dezinátorov. Ja vás nepoznám. A ja vás poznám. Vy ma poznáte? Vy ste tu nakupovali minule pre manžela Remosku, lebo ju rozbil. Alebo ako viete? Kýta by to povedala. Vy poznáte môjho manžela? Nie, Kýtu. Na pódiu však nehrali len samotní herci. Spolu s hercami si zahrali i Jožom Pročkom náhodne vybraní Svidničania, ktorí prekonali zábrany a zahrali si úlohu svokra, céry a ďalších členov rodiny. Obrovským potleskom odmenilo publikum jedného z divákov, ktorý si zahral vianočný stromček. Pohotové reakcie Joža Pročka a Andrea Profantová ako manželka, ktorá krotí svojho manžela, vyvolávali pobavenie u prítomných divákov. I keď do Vianoc ostáva ešte zo pár týždňov, šťastné a veselé herci zaželali už teraz. Nehádajte sa na Vianoce. Pekné Vianoce. No a samozrejme vás všetkých doma pozdravujem a okrem toho aj pekný nový rok. Pozdravujem všetkých divákov televízie Zemplín, všetkých Rusnákov a prajem im krásne, veselé, šťastné Vianoce, veľa darčekov, lásky a zdravia. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.